Zo soboty na nedeľu 23. júla malo dôjsť v tomto obytnom dome k potýčke medzi dvoma mužmi. Mladší z dvojice mal prísť do vchodu a na poschodiach mal spôsobiť hluk. Údajne bolo počuť krik aj rinčanie skla. 53-ročný muž sa šiel zo svojho bytu pravdepodobne presvedčiť, čo sa deje. Muža už našli nad ránom ležať nehybne s vážnym poranením hlavy. Po privolaní záchranky už nedokázali mužovi pomôcť. Na miesto okamžite dorazila polícia a uzavrela priestor. Medzi domácimi sa hovorilo, že malo dôjsť k potičke niekde na poschodí. O pár minút zadržala polícia mladého muža. Že vraj brali bolakého chalana. Telo staršieho muža previezli na súdnu pitvu, aby sa potvrdilo, či smrť zavinilo cudzie pričinenie. Hovorca policajného zboru nám vyvrátil pôvodnej verzii obyvateľov. Smrť 53-ročného muža bola spôsobená bez cudzieho zavinenia. Obyvatelia bytového domu najčastejšie spomínali infarkt a následné poranenie hlavy po páde. Polícia mladíka prepustila.